viete, že v Trenčine je jeden z mála, alebo tie katové domy, alebo tzv. Katovne sa nezachovali všade, zachoval sa v bývalom Prešporku, čiže v Bratislave, ale v Trenčine je ten katov dom v podstate aj veľmi pekne zrevitalizovaný a je teda aj povestiami upradený na ulici Matúša Čáka sa nachádza. Keď ste určite ste v ňom boli, alebo keď ste išli okolo, tak ste si všimli, že je vlastne súčasťou hradieb. To bolo typické, pretože to postavenie kata sa menilo. V podstate, keď som povedala, že v roku 1412 dostal Trenčín prvýkrát tú výsadu právo meča, tak vtedy vlastne bol ten prvý mestský kat zvolený, ustanovený. Čiže je to vlastne začiatok 15. storočia a v tom čase bol kat celkom vážená osobnosť. Paradoxne teda budil rešpekt, ale tá jeho profesia nebola považovaná ešte za nejakú takú, alebo nebola taká dehonestujúca, čiže tešil sa určitej takej vážnosti, ale postupne sa to samozrejme menilo a menilo sa aj to postavenie kata. Napríklad kat, ktorý, keď sa oženil, tak to katovské remeslo bolo dedičné, čiže sa očakávalo, že jeho syn aj proti svojej vôli preberie potom tú úlohu kata, ak mal napríklad len dcery, tak zať zase a podobne. Čiže no a s tým zhoršovaním postupným postavenia kata súviselo aj, to bola otázka bývania, pretože vo väčšine, kde sa tie katovne alebo katové domy zachovali, tak to bolo práve súčasťou toho mestského opevnenia alebo tých hradieb, ako je to aj v Trenčine, čiže musíme si uvedomiť, že mestské hradby vlastne oddelovali ten svet vo vnútri od sveta vonku a obyčajne tam bola ešte hradná priekopa, kde sa vylieval odpad z plašky a hádzali mŕtve zvieratá a podobne, čiže keď jeho dom bol súčasťou toho opevnenia, tak si viete predstaviť, aký odor tam mal samozrejme počas toho, takže tam už potom postupne vidíme, ako sa vlastne aj obyvatelia správali ku katovi, stránili sa ho, on v podstate mal nariadený, predpísaný úbor, chodieval v čiernych šatách obyčajne, keď išiel cez trh, tak mal mať na hlave aj kuklu, aby každému bolo jasné a ľudia sa rozostupovali pred ním. Mal vyhradený v krčme svoj stôl, kde obyčajne sedel sám, pretože nikto nemal nejakú veľkú odvahu si k nemu prisadnúť, bolo to také dehonestujúce, akože bavím sa s katom. A rovnako takto platilo aj pre návštevu bohoslúžieb. Paradoxne, aj keď kat mučil a teda popravoval ľudí alebo ich vešal a upaloval, tak bol zbožný človek, tak sa to vyžadovalo a teda musel sa zúčastňovať bohoslúžieb a mal tzv. Tú katovú lavicu, kde zase sedel obyčajne sám alebo so svojou rodinou a nikdy si nikto k nemu neprisadol, lebo sa to považovalo za dehonestujúce. Tým, že tí kati žili v takej určitej sociálnej izolácii, tak on vlastne dostával celkom solidný plat. Napríklad v archíve v Trenčine, v tých dneských knihách sú zachované aj tie výdavky. Kat bol mestský zamestnanec, čiže je tam zhruba zachytený ten plat. Na tie pomery bol celkom slušný, ale vlastne ani nemal proste nejaké veľké možnosti, že kde tie peniaze míňať. A väčšina tých katov sa potom aj tak samo vzdelávala, že proste sa naučili čítať a písať, pretože tým, že žili v určitej sociálnej izolácii, tak ten čas venovali nejakým iným spôsobom toho vzdelávania. Trénovali si samozrejme popravy. Dobrý majsterkat bol taký, ktorý švihnutím katovského meča na jeden šup vlastne tomu obsadenému zoťal hlavu. On si musel získať samozrejme cvik, to znamená, že sa robili zo slamy taký
panákovia v životnej veľkosti a on vlastne im stínal tie hlavy, tým si to trénoval. Platilo také nepísané pravidlo, že kat, ktorý mal za sebou úspešných 100 poprav, čo sa týka vedomosti anatómie, sa vyrovnal medikusovi, čiže študovanému doktorovi. Faktom bolo, že kati tú anatómiu človeka naozaj vynikajúco ovládali. A to vidíme, ako si aj ukážeme a povieme potom aj na základe určitých mučiacich prostriedkov, lebo kat dokázal toho obvineného muža alebo ženu mučiť takým spôsobom, že nespôsoboval napríklad vnútorné zranenia, takže ten povrch toho tela zostával ako keby neporušený. Rovnako tak dokázal kat samozrejme namiešať rôzne liečivé hovivé masti, keď mu príbuzný človeka, ktorý bol v tom žalári, po nejakom derešovaní alebo mučení mu zaplatili, tak vlastne to, čo do poludnia mu robil zle, tak po poludní mu pomohol trošku preliečiť aj tie bolačky, takže sú to rôzne teda takéto paradoxy. A ešte taká zaujímavosť možno, že vlastne ako som spomínala, že cez deň sa tomu katovmu domu ľudia vždy vyhýbali, ale len čo sadlo šero a tma, tak všetko sa zmenilo. Na katovom dome sa dvere nezatvorili, blížili sa postavy zahalené v tmavých plášťoch dlhých a kapucniach, aby nebolo poznať, že kto tam ide. A boli to vlastne ľudia, ktorí si išli kupovať amulety. Stredovek bol plný takej rôznych takých rituálov a viery, napríklad povraz z obesenca. Jeho kúsok bol veľmi cenený amulet. Verilo sa, že kto si ho zaobstará, čiže obyčajne bolo najistejšie ísť za tým katom, ktorý to predal za nejakú sumu. A vlastne verilo sa, že človek, ktorý má takýto kúsok z povrazu obesenca, nosí ho pri sebe na tele, tak vlastne nikdy neskončí na šibenici. V Trenčine koncom 16. storočia pôsobil kat Stanislav Chrbinský. A prečo o ňom hovorím? Je teda aj o ňom ten príbeh, ten prípad je známy. V roku 1596, čiže koncom 16. storočia, samého kata po výsluchu útrpným právom popravili ho mečom, totiž toho obvinili a dokázali mu, že vykrádal kostolné pokladničky. To bol veľmi ťažký prečin a ešte za cudzoložstvo, že tak som povedala, falšovanie peňazí, krádeže, aj kdokoľvek siahol na osobný majetok, alebo v tomto prípade cirkevný majetok, a už tie pokladničky to bol už cirkevný majetok a ešte teda ako bonus bol aj cudzoložník, takže a bol kat, tak museli zavolať kata z ďalšieho mesta kráľovského, aby ho prišiel stiať. Potom je známy ešte príbeh trenčianskeho kata, Pavol Sloboda sa volal, a čo bolo na ňom zaujímavé je to, že, a to je ojedinelý prípad, ja som sa vlastne v Úrsku nestretla s tým, že by bol nejaký kat Zeman. Viete, Zemania patrili k takej tej najnižšej šlachte a mali určité, som hovorila, že taký zemiansky armález, ktorý dokladoval, že majú ten šlachtický pôvod. A hoci tie zemianské kúrie vy ste považovali za také akože trošku väčšie gazdovské domy, ale nie všetci Zemania boli bohatí, preto sa oni sa také prezývali, že sedmoslivkári, nie sú veľmi bohatí, že mali ale takúto zemianskú česť. No a toto je teda zaujímavé, že tento Stanislav, tento Pavol Sloboda bol Zeman z Ivanoviec. A čo sa vlastne stalo, tam bol veľmi taký pekný ľudský príbeh, že smutný ľudský príbeh, že Turci v roku 1663 vlastne vypálili dom, majetok, ale čo horšie mu vyvraždili rodinu, ženu, deti. A on potom z takého zúfalstva
a teda aj z chudoby a z depresie jedno s druhým, tak v Trenčíne sa dal najať, ako Trenčín akurát hľadal kata, lebo ak som hovorila, že postavenie toho kata sa menilo a keď kat zomrel po starý, hej, a nemal napríklad, nikto sa nechytal, nemal potomstvo, alebo nikto nechcel ísť, napríklad boli také prípady, že som povedal, že ten najstarší syn mal akoby povinnosť stať sa katom, tak mnohí tí chlapci to riešili útekom, že proste radšej povedali, že sa do toho mesta nikdy nevrátia, ale nechceli vykonávať toto remeslo. A toto bola taká situácia, že Trenčín zháňal kata a prihlásil sa Zeman teda. Takže to bolo všeobecne samozrejme opovrhované remeslo pre Zemana veľmi nevhodné, ale podľa toho, čo sa zachovalo, tak vlastne sa z neho stal prvotriedny kat, bol veľmi zručný, mal cit pre mučenie, sekanie hlav a podobne. No a on sa oženil z vdovou po svojom predchodcovi Jánovi Ostrovskom. Som hovorila, že Ostrovský zomrel a to miesto bolo voľné, ale žena žila, tak tento Zeman si vlastne zobral tú vdovu. No a žili, že bolo to veľmi šťastné manželstvo, narodil sa im chlapec, lenže ako keby ten zlý osud druhýkrát zasiahol, že proste zomrela aj žena, aj ten syn. Takže on potom bol taký osudom prenasledovaný, tak sa dal najať do vojska proti Turkom a v bitke pri Parkáne v roku 1683 to bola, Turci obliehali Nové Zámky a on vlastne tam zomrel v tom boji. No. Takže takto sa skončil príbeh ďalšieho trenčianskeho kata. No a samozrejme napríklad máme zachytený ešte taký príbeh o istého mešťana Juraja Zámočníka, bol trenčanský mešťan. Ten príbeh sa stal v roku 1609. Vo februári podvečer sa vracal z jarmoku v Novom Meste nad Váhom a upredal tovar, tak mal nejaké peniaze a niekde na ceste medzi Novým Mestom a Trenčianskými Bohuslavicami ho zlodeji prepadli a zavraždili. No a on, tento mešťan Juraj Zámočník, mal otca ešte a ten otec sa nevedel zmieriť s tým, že syn zomrel, mladý človek. No a našiel vraha, vypátral na vlastnú päsť, tak doniesol toho vraha do Nového Mesta nad Váhom, žiadal spravodlivosť, aby bol odsúdený a popravený. No a to je vlastne, preto o tom hovorím, že to je konkrétny prípad, že síce všetko pekné, lenže Nové Mesto nad Váhom nemalo svojho kata, že páni radní oslovili magistrát v Trenčine, aby im požičal svojho, bola aj taká možnosť, že toho odsúdeného budú transportovať do Trenčína, alebo zaplatia katovi, aby ten prišiel vykonať popravu, v tomto prípade do Nového Mesta. No a v podstate celé to dopadlo tak, on tak keď si zapýtal veľké peniaze, to sa zase nechcelo radným pádom platiť, tak nakoniec v podstate toho muža, ktorého obvinili, že zavraždil toho mladého mešťana, tak ten sa stal potom, ten svoj trest našiel v tom, že sa stal katom takisto, hej, takže to je ďalší taký zaujímavý prípad a pôsobil tiež v Trenčine. Tak som hovorila, že v Trenčine sa bosorky stretávali na Brzine, na brehoch Váhu. Prvé také správy o stíhaní čarodejníc v Trenčine pochádzajú z druhej polovice 17. storočia a dozvedáme sa teda o upálení niekoľkých čarodejníc. Bolo to v jednom roku 1665 a
z tých smolných kníh teda vieme, že jedna z tých odsúdených žien sa priznala, že sa zúčastnila na takom nočnom zhromaždení bosoriek pri Váhu a tam získala od svojho pána Satana aj svoju moc a ona pri tom mučení, samozrejme sa nepriznala dobrovoľne, ale pod ťahou mučenia, tak vlastne sa jej pýtali, že a s kým si tam ešte bola, tak povedala 5 ďalších mien žien z Trenčína a tie potom odsúdili spolu s ňou a teda ich upálili. No. To upálenie zažíva v Trenčíne bolo, ale to nie v Trenčíne teraz, lebo to v každom meste bolo veľmi populárne. Poprava upálením sa konala za dolnou bránou, za múrmi mesta. A také ženy, ktoré boli urodzenejšieho pôvodu, také mešťanky alebo šlachtičné, tak tie ich odsúdili, tak ich popravovali na nádvorí hradu. Tam to nebolo prístupné pre verejnosť. K rozšíreniu takých čarodejnických povier prispeli čiastočne aj také určité vojensko-politické udalosti, ktoré sa odohrávali v Uhorsku na začiatku 18. storočia. Medzi prvé prejavy takého vystupňovaného prenasledovania môžeme hovoriť o udalosti z roku 1704, kde bol taký príbeh, že veliteľ Trenčianskeho hradu, plukovník Edmund Hurley dal za vojenskej asistencie exhumovať telo istej vdovy Lipskej, ktorá bola už 5 mesiacov pochovaná a vlastne dodatočne ju spálili. Čiže tam došlo vlastne k tomu, že myslím, že toto bol ten jeden taký prípad, kedy ju obesili, ale dodatočne vlastne to telo exhumovali a spálili, aby teda, že tam bolo akoby podozrenie, že aj po smrti pôsobí negatívne. No, bolo tam také podozrenie, že nebohá pobosorovala vojakom z hradnej posádky a preto mestský kat musel vykopať to telo a verejne sťať mŕtvole hlavu a telo spáliť. Pri tejto príležitosti vyšetrovali aj niektorých mešťanov, ktorí sa s nebohou stýkali, takže bol to taký veľký škandál vlastne. A čo sa týka rozpätia rokov 1716 až 1747, tak to je ten začiatok 18. storočia, tak máme zachytených 16 bosoradských procesov v Trenčine a všetko boli obvinené vydaté ženy, vdovy alebo slobodné dievčatá. Ja som spomínala, že málo kedy, ale stalo sa to aj v Trenčine, bolo to naozaj zriedkavé, že nejakú ženu obvinili z bosoradstva a potom to obvinenie stiahli. No a konkrétne to bolo v roku 1740, keď obvinili ženu menom Anna Lacovanová, ona bola zo Záriečia pri Kostolnej a susedia ju obvinili, že obcuje so zlým duchom a že ďalšiemu susedovi spôsobila smrť. To bol rolník, ktorý išiel s chlapmi v začiatkom zimy proste niečo do lesa predreval alebo pre niečo. Stalo sa nešťastie, čo sa bežne stávalo, že či tam rúbali strom a ho zavalilo, takže kým ho zniesli v plachte dole, tak bol mŕtvy. A zaujímavé, že teda obvinili túto susedu a bolo to sa naklonené, oni ju väznili, len keďže v niektorých ľuďoch sa naozaj asi prebudilo svedomie a teda sa rozhodli povedať, že ten úraz smrteľný nesúvisí s tým, že by mu ona počarovala, tak nakoniec väznili ju na Trenčianskom hrade Annu Lacovanovú, ale aj ju mučili, ale všetko prežila a nakoniec to obvinenie stiahli.
No druhý taký zaujímavý prípad, ktorý sa skončil dobre, bol to prípad ženy Doroty Mašickej z Belej pri Trenčíne. Ona bola vychýrená liečiteľka a veľmi úspešná. Jej sa nestalo to, že by jej niekto zomrel a to začalo klať teda tiež tam niekomu oči, že však to nie je možné, hej? Takže to diabol, Satan, jej pomáha a s jeho pomocou vlastne ako lieči tých ľudí. Takže tiež ju obvinili a väznili, ale naozaj tu sa tiež našlo veľa takých statočných ľudí, ktorí vlastne svedčili, že im pomohla a že to bola zbožná žena, že teda ako keby vylúčili, že by jej pomáhal Satan. No, z blúsoráctva obviňovali nielen chudobné dievčatá, ale teda aj mešťanky a bolo aj pre prípadov, kde sa do podozrenia dostali aj šlachtičné. Napríklad v roku 1747 vypočúvali svedkov v Beckove, lebo sa povrávalo, že grofka Zuzana Esterházy má styky s diablom a bolo treba nájsť 12 svedkov, ktorí tvrdili, že to nie je pravda. Takže jej sa to podarilo a vlastne ju oslobodili. Pri obvineniach bohatých mešťanok alebo šlachticien existovala aj forma kaucie, že teda z toho väzenia sa dostali na kauciu, ktorú zložili, čiže nejaká suma peňazí, zložili ich príbuzní a potom vlastne ich ako keby vyšetrovali na slobode. Nakoniec prišiel zákaz pre všetky súdne stolice, vrchnosti, aby tieto bosorácké procesy sa vôbec uskutočňovali a súčasne Mária Terezia zakázala aj mučenie osôb podozrivých z bosoráctva, že to bol koniec vlastne tých bosoráckých procesov v Uhorsku. Spomeniem ešte niektoré také zaujímavé procesy, aspoň v krátkosti, ktoré sa týkali priamo Trenčína. To znamená, že napríklad taký známy proces bolo obvinenie Zuzany Sátovej z Bánoviec nad Bebravou, ktorú obvinili, že je bosorka. Ona bola mučená, upálená za prípravu rôznych čarovných mastí, ktorými sa mazala, stretávanie sa s diablom, za ktorým lietala na metle a takisto teda sa verilo, že dokázala privolať choroby na ľudí, počarovať kravám. Tie kravy potom stratili mlieko, zničiť úrodu krupobytím. Takže vidíte, tá úplne klasika, čo sme si hovorili, to všetko bolo zhrnuté voči tejto jednej žene. A naozaj aj veľmi kruto mučili a Zuzana Sátová sa priznala v plnom rozsahu k obvineniam a bola teda odsúdená na smrť upálením a bola upálená. No potom bol napríklad ďalší taký proces, ktorý sa viedol voči Mariane Lobodášovej z Dolnej Súče a tu obvinili, že je bosorka a ona sa priznala, že pitvala krtov, viete, krtkovia, hej? Krtkovia, ktorí rozorili pole, ako to brala akože škodcovia, no ale pozor, lebo v čiernej mágii k tým bosoráckým lektvarom sa pridávali rôzne pochuciny a jedna z nich sú aj krty, hej, takže ona sa priznala, že teda pitvala krtov a že vyberala im srdce, krta a takéto srdce dala zjesť krave a tá potom dostala mlieko, hej, že oveľa viac a ostatné kravy v susedných dvoroch mlieko stratili, no. Takže no, také. No, potom takisto hovorila, že použila, ona si tie srdcia vyrezávala a sušila ich a že teda používala aj na rôzne čary a dokonca teda tam sa popisuje v tej smolnej knihe, že aj chvosty krta, ja si teraz nevybavujem, či krt má nejaký chvost, ale že teda údajne aj chvosty, tak ja neviem, má krt
chvost, sa tiež prezident. Ale proste je zmienka o tých chvostoch krtov, ktoré sa tiež sušili a napríklad ich dávala kravám, ktoré kopali. Viete, že niektoré kravy boli také zlostné, že vlastne nemohla ani gazdina tam prísť a podojiť ju, tak vlastne, že týmto ona akoby ich tak skľudňovala, aj tak tiež sa to považovalo, že to je vlastne čarodejníctvo a podobne. Potom napríklad ju obvinili, že zvolávala netopierov a vylievala tie čarovné odvary na cestu. To sme si hovorili, tie prednášky o čiernej mágii. V Trenčine bola upálená aj Katarína Barínka. To bola žena, ktorá žila priamo v Trenčine a teda ju obvinili, že zapričinila chorobu a smrť viacerým ľuďom. Upálili ju, mučili, aby prezradila aj svojich komplicov, čiže bola ticho, neprevzdila nikoho, tak či tak ju upálili. No. Zuzanu Rožkovú z Beckovského pánstva obvinili z otravy svojho manžela, z toho, že navádzala na krádež a opovrhovala zákonmi. Takže napríklad ju bola podrobená tortúre, no a samozrejme súdené boli aj všetky ženy liečiteľky, ktoré boli obvinené, že spolupracujú s diablom. No, je taký kuriózny prípad istej ženy Doroty, ktorá mala zbojníkov chytať pomocou čarovného cesnaku. Takže to sa tiež v Trenčine riešilo, ale ona bola oslobodená. No a z bohoslovectva bola obvinená aj Batorička,